nač sa jebe ta čajka cez Sibirk, potom zamrzne a jebne dole, jak piča. No dobre, takže situace sa má tak, že teraz chudobné najebané nadržané ruské medvede mi chytajú moje habloty v jazere, kurva. A ja tam nemôžem ísť ani Lara, lebo my sme moc pekní, Rosaldo, ty si zase jebnutý a Ego je zmrznutý. Takže počúvaj ma, manažeres. Dám ti teraz svoj nový kožuch, to mám z norky, z predkožiek a budeš vyzerať úplne brutálne. Daj si tento kelímok na hlavu a idz mi vyloviť hodinky. To víš, že ich vylovím. Brum, brum k nohe. Daj hodinky. Áno, vám sa to páči. Nechod tak blízko. Ne, jebe. Ty čort zajebaný. Do piče, že tu sme na dvore u toho ruského psychopata, čo mi na Vánoce donesol vozičkáris, čo ma za odmenu rozlamal, jak pán. Ideme okamžite do piče odtáto, berem hablotínu. Ty kokol, to čo je za pičovinu? Periskopis. Rosaldo, nelíš to, odjebe ti do jazyk. No a hovoril som ti, odjebalo ti do jazyk. No musíme ísť okamžite za Anu. Kde je manažer? Peťo, moja ruka. Kurva, ty čo sa tu váľaš? Tebe jebe? Kočak, ruku mám v piči. Však ale ešte máš druhú ruku, ne? A pozri sa, že ruská ponorka mi ujebala habloty a ty tu leškáš, hej? Akože dovolenkáriš, hej? Dobre, takže ideme za tú ponorku. Manažeres, vybav to. To víš, že to vyplazím. A v prípade, že sa ti toto video páčilo, klikni na subscribe tu.